Toto je preview MP5 z produkcie Galaxy. Ako vidíte, je tu prepínač, semi-auto, full automatic a safe. Vpredu je foregrip, ktorý je odstrániteľný, aby sa tam dala dať batéria, ktorá tam mimochodom teraz vnútri je. Takisto aj zadný držiak sa dá odstrániť, aby sa batéria dala vybrať. Batéria sa z nej vyberá dosť obťažne, keďže ju treba najprv vpredu odpojiť, čo tiež chvíľku trvá. Potom treba konektor napchať dovnútra do diery, cez ktorú treba vytlačiť batériu smerom dozadu. Jednoducho vytiahnete. Dodávaná je batéria 8,4 V 1100 mAh. Zásobník je klasický MP5-kový vysokokapacitný točák. Jednoducho ho natiahnete z dola a zhora ho naplníte. Inštalácia batérie do zbrane taktiež nie je veľmi náročná, zvládne ju aj klasický používateľ. Zoberieme batériu a strčíme ju do miesta určeného na ňu. Zatlačíme ju, až kým neuvidíme žltý konektor vychádzať dierou vpredu. Potom ju tam napasujeme, vytiahneme konektor z dolnej časti. To je tiež dosť obťažné, ale ak máte aspoň trošku skúseností a času, tak to určite zvládnete. Je to dosť obťažne. Zapojíte ju úplne jednoducho, strčíte konektor do konektora a je to. Konektor potom schováte do zbrane, nasuniete foregrip, zapcháte ho lockpinom. Takisto aj zozadu dáte kryt zadnej časti, nasuniete jeden lockpin, druhý lockpin a zbranie je pripravená na streľbu. Otestovanie je semi-auto, otestovanie na full auto. Môžeme zablokovať. Zásobník sa do zbrane vkladá úplne jednoducho a je to tam. A vaša MP5 je pripravená na boj.